Prvý medzinárodný workshop zvieracích bojových štýlov bol zorganizovaný pod záštitou školy Šeliem. Záujemci o workshop sa na toto podujatie mohli včas prihlásiť, zaplatiť príslušný poplatok a počas 2 dní zažiť to, čo sa im každý deň neponúka. Rozšíriť si svoje znalosti v bojových štýloch si prišlo do telocvične Ružinovského Zanacentra niekoľko nadšencov. Mohli si vyskúšať tradičnú čínsku modlivku Tang Lang Quan, Flying Fist alebo Long Boxing. Headlinom workshopu je modlivka, alebo teda Tang Lang, konkrétne je to vlastne 7-Star Praying Mantis. Je to špeciálny tradičný štýl modlivky. To je vlastne headline. Ďalšie veci sa zaoberajú Qigongom, základom Qigongu ako takého. Potom ďalej sú to nejaké bojové techniky a techniky Flying Fist, teda lietajúce peste. To je veľmi rýchle, progresívne bojové umenie, ktoré aj naša škola učí. Špeciálnym hosťom workshopu bol majster Sifu Slavek Milcarek z poľskej Varšavy, ktorý začiatočníkov i pokročilých dokonale zasvetil do tajov zvieracích bojových štýlov. Cieľom workshopu je priniesť študentom predstavenie Tanglan, teda bojovej modlivky, a chcem im dnes ukázať aj špeciálne techniky, vďaka ktorým môžu voľne bojovať, čo znamená využiť sebeobranu priamo na ulici. Konkrétne mám na mysli kopové a úderové techniky rúk. Samozrejme ale, že zvieracie bojové techniky sa nedajú naučiť za 2 dni. To ani nebolo cieľom workshopu. Hlavným motívom bolo skôr bližšie spomínané techniky predstaviť a pokročilých prípadne mierne zdokonaliť. Učenie sa takýmto štýlom je totiž veľmi individuálny proces. Všetko je individuálne, niekomu trvá, kým sa ako tak zdokonalí 2 roky a niekto sa môže trápiť aj 10 rokov. Výnimočný hosť workshopu zvieracích bojových štýlov, majster Slavek Milcarek, je aj prezidentom Poľskej asociácie Kung Fu Quixing Tang Lang Quan. Jeho umenie vychádza z priameho štúdia u takých majstrov, ako sú Yu Tiaicheng z Yantai, Wong Kam Hung zo Singapuru alebo majstra Feng Rulong zo Šanghajského inštitútu Wushu. Aj keď má toho veľa, vie si nájsť čas aj na oddych. Momentálne budem mať asi tak mesiac prestávku so všetkými aktivitami a potom sa 6. júna chystám do Fínska, kde budem viesť seminár s tamojšími študentmi. Tí naši bratislavskí boli z učenia majstra nadšení a hodiny výučby si vychutnávali. Vítali by ste do budúcna viac podobných akcií? Áno, určite, rada by som aj prišla potom. Ako dlho sa venujete bojovým umeniam? Pár mesiacov iba. Koľko z toho vlastne už ovládate? Tak základy som sa už naučila a už sa teším, keď pôjdeme na tie zvieracie štýly. Čo si myslíte, že podľa vášho teda odhadu, čo je také najzložitejšie práve v týchto zvieracích bojových štýloch? Tak neviem, ešte som nemala šancu si to vyskúšať, ale pre mňa osobne sú najzložitejšie kopy. Ja neviem sa to poriadne naučiť, ale budem sa snažiť. A čo vás konkrétne tak najviac zaujímalo z tých hmatov, tých konkrétnych vecí? No úžasná koordinácia pohybov, ktorá tam je, a sila vlastne z toho, čo vyplýva, presnosť a sila, ktorú má majster. Zvieracie bojové štýly v podstate kopírujú pohyby zvierat, vychádzajú z ich prirodzeného správania a preto sa dajú tieto štýly svojím spôsobom zaradiť medzi najnebezpečnejšie spomedzi ostatných ázijských bojových umení. To znamená, že tiger v prírode vieme, že používa pazúry, tak takisto vlastne jak funguje jeho sila v klasickom študentovi, alebo teda človeku, ktorý robí tieto bojové umenia. To znamená, že využíva pazúry, veľkú silu a tvrdosť. A takisto je to napríklad pri hadovi. Had je veľmi ohybný, rýchly, veľmi svížný, občas trochu zákerný. O tom je zase štýl hada, hej? A takto v podstate by som mohol pokračovať. Približne tých zvieracích štýlov je 14 takých známych. Nedá sa však presne určiť, ktorý spomedzi 14 štýlov patrí medzi najnebezpečnejšie. Všetko závisí skôr od toho, ako jednotlivý štýl bojujúca osoba použije a využije. Nedá sa povedať, že had je lepší od tigra, alebo tiger je lepší od medveďa, ale ide skôr o to, že kto ho ako používa, či ho vie používať správne alebo nie.
osobne sa ťažko opakovalo, keď bolo vlastne pravá noha s ľavou rukou. Je to také v podstate nekoordinované pre mňa, lebo ľahšie sa mi udiera pravou rukou a pravou nohou, lebo idú vlastne spolu. Je to trošku aj cvik na hemisféry mozgové, takže... Pre vás bolo čo najzložitejšie? V tej kopy určite. A také tie techniky, proste modlivka, to je veľmi náročný šport, takisto. Ako dlho sa venujete kung fu? Tak jak Ivan, vlastne pol rok. A sú to pre mňa skúsenosti a mám tiež čo sa učiť. Keď ste mali pocit, keď ste priamo s majstrom bojovali, bol tam veľký rešpekt, alebo ste si aj trošku verili? No, to ani som si moc neveril, ale tak určite nejaký ten ľahký kop a pohodička sa dalo. V akej miery by ste vlastne vedeli zúžitkovať kung fu v bežnom živote? Na obranu. Proste ulica, prípad potreby nejak sa obraniť alebo... V podstate kung fu ani sa neučím s týmto cieľom, ja sa to skôr učím s tým, že ma to veľmi zaujíma ako bojový štýl. Mohol som cvičiť treba z karate alebo iné bojové štýly, ktoré sa vycvičujú priamo u nás v Malackách, lebo ja som v podstate z inej strany trošku. Ale kung fu ma zaujalo svojou osobitnosťou, svojím takou kultúrou vlastnou. Kung fu v princípe je bojové umenie a také športy ako napríklad kickbox, karate a podobne sú dnes profanované ako bojové športy. Čo tu je rozdiel? V športe sa využíva sila, v umení sa využíva úplne celý komplex. Čiže keď v kung fu musíte byť silný, mrštný, ale musíte byť aj rozumný, musíte vedieť, ako fungujú svaly, ako funguje myseľ, musíte jednoducho zvládnuť viac než pri klasickom športe. Pokiaľ ste sa tentokrát do workshopu nestihli zapojiť, tak nezúfajte. Škola Šeliem, respektíve Akadémia zvieracích bojových umení, plánuje v podobných workshopoch pokračovať aj ďalej. Už počas tohto leta privíta na druhom workshope ďalšiu z osobností zvieracích bojových štýlov a predstaví tak opäť mnoho zaujímavého a pre niekoho neprebádaného z ázijských bojových umení. Patrik Murcina, Televízia Bratislava.